Potřebuni, když dovolíte, za hranice. S naším štábem máme namířeno na Slovensko, přesněji kousek za Bratislavu, a cílem cesty je Šamorín. A jsme zde, slibované místo, kde se snoubí poezie s hudbou a kde knihy hrají a zpívají. Šamorín je pre mňa priestor v mysli. Keď sme na jednom mieste a vlastne sa nám otvára celý svet, celý vesmír. Šamorín je slnko, je to voda, je to úrodná zem, sú to ľudia, ktorí tu žijú, a niečo ako aura nad týmto miestom, ktoré nás naplňa energiou. Možno sa otvorí červený tulipán, príde k nám, príde k nám v zelenej tráve. Tak ja a Šamorín, to je veľmi jednoduchý príbeh, pretože napriek tomu, že som rodený Košičan, tak môj bulharský otec a celá moja bulharská časť rodiny sa prisťahovali do tejto oblasti ako farmári. A ako farmári tu urobili biznis a vlastne neskôr som sa tu vyskytol ako v druhom rodisku. Takže sme si to tu prežili kompletne všetko, od starých dunajských ramien až po záhradničenie a tak. Čiže Šamorín vlastne išiel celým mojím životom a ide. Pradie kameňu, monotónnu pieseň buddhistických mníchov. Meditácia trávy a popínavých rastlín. A fű és a kúszónövények meditációja. Šamorínske verše a celá trilógia šamorínska je sprevádzaná v každej knižke 2 CD-čkami, slovenské CD-čko a maďarské CD-čko. Toto miesto má v sebe ako keby určitú hudbu, má potenciál akoby hudobný. Spájajú sa tu dve reči. A keď som prišla do Šamorína, tak pre mňa obidve tieto reči zneli úžasne ako hudba. Maďarčine teda rozumela veľmi máličko. Len som cítila tých ľudí a počúvala som a vnímala som ich, ako keby spievali. Súkvetia gaštanov voňajú pred A dažďom. gesztenyék virágzata illatozik eső. Ptáci nízko krúžia. Alant madarak köröznek. Vesmírna pošta Az űrbéli posíla pošta krídla szárnyakat na juttatnak a závratný csend let ezen tejto piesne énekének szédítő repülésére. pre ticho. Ten Šamorín s Juditkou to bolo postupne. My sme sa vlastne stretli v Bratislave a vlastne keď moja babička odchádzala, tak bol som nútený sa presťahovať do Šamorína a starať sa o ňu. A Juditka mi v tom dosť pomáhala a ako citlivý poet celé toto akoby malé utrpenie zdieľala so mnou, takže vlastne ona cez fenomén mojej babičky prišla do Šamorína a vznikli básne. Keby iba stromy líp na pomlejskej ceste striedali svoje listy, odznova. A szép napok színházát őrizd meg nekünk, Uram. A szép napok színházát őrizd meg nekünk, Uram. Vždy som mala takú túžbu stretnúť človeka, ktorý je ešte muzikálnejší ako ja.
a spojiť poéziu s hudbou. Mne sa to osudom, vedením života nejak podarilo, že sme sa s Jurajom stretli a mali sme také veľmi blízke podobné cítenie, ako myšlienku alebo pocit pretaviť do poézie a zároveň do hudby. Všetky stromy a rozrastajúce sa rastliny v záhrade mi pripomínajú pominuteľnosť a márnosť. Z člna na brehu Dunaja vystúpil ten, kto uchováva dávny piesok. Az idő a letarolt réti erdő fölött átlengő szellő. Šamorínska krajina s obrazmi na hladine vody, plynúcej, neprestajne a pomalý. Keby iba zlomili, zachovaj nás, Pane, zachovaj. Našli sme úžasného básnika maďarského a prekladateľa Elmera Tóta, ktorý preložil celú trilógiu postupne do maďarčiny a ja som tu cítila, že tá maďarčina, že ten preklad je krásny, lebo aj ten rytmus tej reči je skutočne veľmi poetický. A ďalej sme ešte chceli, aby aj tá knižka grafickou úpravou dávala ten pocit, ktorý my sme našli v Samoríne. Puha gyöngét köd, a benned elsüllyedt voltál. Puha gyöngét köd, a benned elsüllyedt voltál. Alvó fák csölöztön a Krajinou ticha čelostá má hladká ruka stvoriteľa. Ja mám pocit, že sme diskutovali o tom, ako bude tá knižka vyzerať a teraz niekde tam vznikla idea, že však zhudobníme to a preložme to do maďarčiny. To patrí týmto ľuďom a vlastne celému tejto aure, ktorá tu je nad týmto mestečkom a nad týmito lužnými lesami. Keď zhasnú všetky svetlá lodi a noce v tichu rozpustí, mikor a hajók fényei kihújnak, se csöndben feloldódik az ég. Recitneme do hmly nového rána. Keď som dokončila s Jurajom tú tretiu knižočku, aj sa nahrali CDčka, keď sa vydala celá, tak ja som si vydýchla, pretože ja som mala pocit, že som sa rozplynula v celej tej krajine, úplne som sa stratila, bola som všade a je to asi normálny jav, len sa s tým ťažko žije a je to také dosť náročné potom sa zase vrátiť do reality, čiže ja som si vydýchla, že tieto pocity, táto pocitová skúsenosť, toto odovzdanie sa tomuto prostrediu je uzavreté a cesta pokračuje ďalej a možno trošičku inde. Život, ty rieka divoká, život, ty rieka divoká, život, ty rieka divoká. Načierame z teba ako z potoka snov, dávaš nám lásku, život, ty rieka divoká.